Ukážeme si patent na doplete 2:2, taký pekný sťahujúci. Postupujeme presne podľa návodu v knihe. Navlečieme si nitku. Páčku posuvu si dáme na číslo 1. Vysunieme si ihly do pracovnej polohy. 2 hore, 2 zostávajú dole. Krajná ihla je posledná z predného lôžka z ľavej strany. Zo zadného lôžka pôjde posledná ihla z pravej strany. Vysunieme si platiny. Všetky jazyčky musia byť otvorené na ihlách, lebo by nám nezaplietlo vlnu. Zasunieme si dole, ešte nižšie stiahneme, pretože si presunieme túto páčku posuvu na číslo 2. Hustotu si nastavíme tiež na číslo 2 na všetkých 4. Prichytíme si nitku. Prvý riadok urobíme pevnejší záchyt. Prejdeme na ľavú stranu. Toto som nemala nastavené. Teraz dáme si na vyššie číslo podľa hustoty nitky, dám napríklad na 5. Opäť na všetkých. Teraz si krížom preložíme tieto páčky. Zachytíme si a prejdeme doprava a doľava. Musíme to takto urobiť, lebo 2 očka vedľa seba by nám nezaplietlo. Teraz sa vrátime naspäť na číslo 1. Vrátime naspäť páčky hore a pletieme. Pletie nám patent 2:2. Dávame pozor na krajné ihly a ľubovoľný výšku patentu si volíme, koľko chceme. Ak máme patent hotový, už a koľko chceme ako výšku, preložíme si ihly z predného lôžka na zadné lôžko. Vytiahneme, preložíme. Odplátim si to. Teraz si odpojíme prednú časť. Dáme to dole. Prichytíme si platiny. Krajinu dáme dole. A teraz veľmi dôležité, musíme sa dať na vyššie číslo, pretože jednolôžkový stroj potrebujeme od čísla 7 po 12, čiže toto si dáme asi na 10. No a môžeme si pliesť. Patent a tu už nám ide hladko.